Často sa rieši vplyv somatických buniek v mlieku. Aká je vaša skúsenosť s týmto dlhodobejším procesom? My pri používaní tohto prípravku so somatickými bunkami nemáme žiaden problém. Tým, že máme do 200 000 somatické bunky, 170, 190 tisíc, vďačíme tomuto prípravku, pretože tento prípravok pri použití není jednorázový ukazovateľ somatických buniek, ale má účinok udržiavať tento počet somatických buniek. A to je pre nás alfa omega. Tá kvalita mlieka je výborná. Aké výsledky ste mali napríklad pred humákom a teraz? Pred humákom sme mali kolísanie nad 200 000. Po použití, samozrejme, nie je to jednorázové použitie, ale používanie sa nám odzrkadlilo, že somatické bunky sme dosiahli do hranici 200 000, čo je pre nás veľmi dôležité, pretože tá kvalita mlieka je na inej úrovni, kde pokiaľ tieto somatické bunky sú do tejto hodnoty.